trošku horšie. Ďakujem pekne teda za slovo. Pokúsim sa zmestiť do tých 10 minút. Ja by som aj nadviazal na slova pána generálneho riaditeľa. Naša spoločnosť Printy, my sa teda venujeme kovovej 3D tlači a túto firmu sme začali zakladať niekedy pred 5 rokmi, najmä s takým étosom alebo s takým zámerom, aby sme vytvorili kapacitu pre inovatívne firmy na Slovensku, aby mali svoj nástroj, ako držať krok s tými potrebami, ktoré svet sa vyvíja a potrebujú byť konkurencieschopní, potrebujú inovovať a na to, aby mali dostupnú takúto kapacitu alebo možnosť inovovať, dizajnovať a prichádzať s novými dielcami, s novými výrobkami, ktoré budú spĺňať všetky tie požiadavky elektrifikácie, karbonovej neutrality a tak ďalej, tak proste potrebujú vylepšovať tie svoje. Ono to vždycky ide až na ten detail toho jednotlivého dielca, ktorý musí byť optimalizovaný, či už váhou, alebo funkčnosťou, alebo nejakými inými materiálovými parametrami. A teda začali sme zakladať túto spoločnosť, ktorá vlastne ponúka službu 3D tlače alebo výroby rôznych tvarovo zložitých kovových komponentov. Predtým všetkým sme si ale samozrejme museli urobiť našu domácu úlohu. Tá kovová 3D tlač nie je úplne ešte zavedený proces. A my sme si zvolili takú jednu z tých najkomplexnejších disciplín, ktorou je, anglicky sa to nazýva binder jetting, po slovensky by sme mohli povedať, že je to tryskanie spojiva, ale používame aj tuto v slovenských podmienkach tento binder jet pojem. Takže môžeme ísť na ďalší slajd, poprosím. Funguje to zhruba tak, ja som zistil, že lepšie je to raz ukázať, ako 100-krát opisovať. Je to technológia založená na práškovej metalurgii alebo na kovovom prášku. Teraz vidíte, že vlastne dochádza k vysypaniu a kompakcii kovového prášku a vytvára sa 50 mikrónová vrstva a následne tlačová hlava, veľmi podobná, ako ktorá sa používa pri poligrafických 2D tlačiarniach, umiestní na vybrané miesta vlastne to spojivo. A takto tento proces prebieha po 50 mikronových vrstvách, až kým sa nevytlačí daný dielec. Poprosím ďalší slajd. Táto technológia bola objavená, alebo teda vymyslená pánom Saxom na MIT niekedy v začiatkom 90. rokov. A keď opisovali tento patent, tak použili taký pojem, že three-dimensional printing. Presne v tomto patente sa to objavilo prvýkrát a odtedy teda sa to začalo tak zaužívať, že 3D tlač. Čiže práve táto technológia dala meno tejto sumáru rôznych technológií zameraných na aditívnu výrobu. Čo sa stalo tým, že to bolo patentované, tak 25 rokov táto technológia tak trošku spinkala a k tomu rozšíreniu došlo až paradoxne po vypršaní tých patentov a od 2015 ako keby prišlo k ďalšiemu rozvoju tohto prístupu 3D tlače. Ak môžeme ďalší slajd, poprosím. No a v súčasnosti, keď hovoríme o kovovej 3D tlači, tak tu je taký zložitý graf. Môžete vidieť, že je zhruba 20 pomerne rozlišných technológií tej kovovej 3D tlači a ten binder jetting je len jeden z nich. Taký podrobnejší pohľad v tejto technológii momentálne pôsobí 10 výrobcov a môžete si všimnúť, že
stále to ide tak ruka v ruke s tou 2D tlačou, že sú tam aj takí hráči ako Rikoch alebo Hewlett Packard, ktorí skôr poznáme z tej poligrafickej oblasti alebo z tej kancelárskej 2D tlači. Tieto firmy využívajú to know-how, ktoré majú s tými tlačovými hlavami a inkjetovými riešeniami. Ostatní, ktorí vyrábajú tieto zariadenia, integrujú tlačové hlavy tiež známych značiek. Naše tlačiarne napríklad používame Fujifilm tlačové hlavy. Táto technológia sa vyžaduje niekoľkými silnými stránkami. Jedna z nich je vysoká výstupná kapacita, druhá stránka je nízka cena a tretia je škálovateľnosť. Preto môžeme nájsť zariadenia, ktoré majú tlačový box od 1 litra až po 160 litrov. Poprosím ďalší slajd. My sme sa rovno teda pustili do toho najťažšieho orieška, do tej najväčšej kapacity. A nejak to život už priniesol, že zhodou rôznych okolností prvé dve takéto veľkoformátové tlačiarne, ktoré boli vôbec vyrobené, neboli inštalované ani niekde v blízkosti MIT, ani v blízkosti Fraunhoferu, ale boli pilotne inštalované v našej prevádzke v Lučenci. Táto inštalácia vyzerá takto. Všetko sú to veľké priemyselné zariadenia, ktoré skôr pripomínajú nejaké CNC obrábacie centrum a nie nejakú desktopovú tlačiareň. Takže toto je také naše poňatie modernej kovovýroby. Je také dobré pravidlo, že na každom slajde by mala byť len jedna informácia, tak tuto sa mi to trošku vymklo spod kontroly. Ale tento slajd, hlavná myšlienka je, že prášok, ktorý používame, ten kovový prášok si môžete predstaviť ako hladkú múku. Ide o prášok s veľkosťou zrna približne 10 mikrónov a teda pripomína to konzistenciou hladkú múku. Vyzerá to zhruba takto. Ako vidíte, ono sa to možno rozbehne, sú rôzne typy práškov s rôznou tekutosťou. Napríklad v týchto dvoch fľaškách je rovnaká váha prášku, akurát v tej druhej fľaške je prášok, ktorý sa dokáže lepšie usporiadať, má väčšiu hustotu a lepšiu tekutosť. Asi to teraz už nepôjde, tak môžeme prejsť na ďalší slajd. Ďalším krokom procesným je teda depozícia toho spojiva, čo je v zásade lepidlo a prebieha to procesom podobným ako na bežnej atramentovej tlačiarni. Taký zásadný rozdiel, o ktorý sa my snažíme, všetci asi poznáte pixel, vlastne ako najmenšiu tlačovú jednotku. Pre nás je dôležitý aj ten tretí rozmer, a to je to zmáčanie toho spojiva, tak aby sa tie jednotlivé vrstvy zároveň prepojili. Takýto 3D pixel voláme voxel a môžeme vám ukázať takú simuláciu, ako to zhruba vyzerá. V ďalšom slajde poprosím. Čiže jednotlivé malé kvapôčky dopadajú na to práškové lôžko. Tu je pomerne dôležité dosiahnuť správny pomer veľkosti, rýchlosti kvapky, viskozity toho spojiva a typológie toho prášku tak, aby keď tá kvapka dopadne, aby nevyrobila kráter, aby sa dostatočne vpila do toho práškového lôžka a následne v určitom čase aj sa premočila a prepojila tú predchádzajúcu vrstvu.
No a toto už je reálny záber z nášho procesu. Tuto dochádza k rozvrstveniu, takému primárnemu rozvrstveniu prášku. Následne dochádza k valčekovaniu a vytvoreniu 50 mikronovej vrstvy. A tu už prebieha samotná tlač. Takto sa tento proces opakuje. Na to, aby ste vytvorili 5 cm vrstvu, tak sa zopakuje 1000-krát. Za deň dokážeme vybudovať približne 10 cm, ale keďže tlačíme vo veľkom tlačovom boxe, vieme tam umiestniť približne 100 kg geometricky zložitých kovových prvkov. Takže tá výstupná kapacita je tam výrazne vyššia ako pri laserovom type kovových tlačí. Poprosím ďalší slajd. A rovno môžeme ísť na ďalší. Ďalším krokom počas tlače alebo v procese výroby je vybratie týchto vytlačených dielcov. Môžete to vidieť, že ako to prebieha. Je to v súčasnosti veľmi, veľmi manuálna činnosť. Tá nutnosť tej manuálnej časti je v súčasnosti vyvolaná tým, že tie vytlačené dielce sú pomerne ešte stále krehké. V súčasnosti už sú vyvinuté riešenia na automatizované opráškovanie, avšak ako keby musí dobehnúť ten vývoj toho spojiva, tak aby sa zvýšila jeho pevnosť a aby mohli byť tieto dielce odpraškované v tých automatizovaných riešeniach a nedošlo k nejakému poškodeniu tých dielcov. Čiže zatiaľ je to takto, ale pracuje sa intenzívne na tom, aby ten proces bol robustnejší a aby toto mohlo byť realizované automatizovane. Poprosím ďalší slajd, lebo toto bude trvať dlho. Poslednou fázou je metalurgický proces, kedy prebieha tzv. Sintrovanie toho kovového prášku. Pri tomto procese dochádza k uzatvoreniu pórov a zároveň teda ten dielec sa zmrští zhruba 18%. A vo finále máte dielec, ktorý je zbavený toho spojiva, toho lepidla, pretože to sa pyrolizuje v tomto procese a zároveň máte 98-99% plnohustý kovový dielec. Poprosím ďalší slajd, aby sme to stihli. Keď som hovoril o tom zmršťovaní, tak to zmršťovanie nie je vôbec pre nás pekné. Je to zhruba tak, ako keď dáte plastelínu na slnko a ona sa zdeformuje. Preto musíme riešiť taký jeden proces, kde simulačným softvérom ako keby vytvárame nejaký kompenzačný tvar. A ten simulačný softvér vždycky si nejakým spôsobom nasimuluje nejakú kompenzovanú geometriu a potom nasimuluje to správanie sintrovania a takto iteratívne dojde k nejakému kompenzovanému tvaru, ktorý keď potom vložíme do tej sintrovacej pece, tak vyberieme z neho ten pôvodný tvar, ktorý je vlastne požadovaný. Čiže my keď dostaneme od zákazníka ten CAD model, čo je bod 1, tak tlačíme kompenzovanú geometriu, ktorá je v bode 5, čiže niečo úplne iné, ako chcel ten zákazník, ale robíme to kvôli tomu, aby sme potom z PC vybrali plus minus 1% ten tvar, ktorý zákazník požadoval v pôvodnom CAD súbore. A toto je posledný, s ktorým som chcel skončiť, čiže taká jedna vedľajšia pointa tejto prezentácie, ktorú som chcel vám odozdať. Binder jetting je v súčasnosti ako pomerne komplexný proces s pomerne malým procesným oknom pre jednotlivé tie svoje etapy. Ale keď sa všetko dobre zvládne, tak prináša veľké výhody. Ako som spomínal, vysokú výstupnú kapacitu, nízku cenu a teda otvára výhody tej kovovej aditívnej výroby
aj pre ostatné odvetvia priemyslu, čiže už nie len pre nejaký medikál alebo kozmický priemysel, ale veríme, že niekedy budeme schopní poskytovať tieto dielce aj napríklad pre automotív alebo iné odvetvia strojárstva. Čiže toto bola naša motivácia. Budeme veľmi radi, keď niekedy, keď budete potrebovať výrobu kovových dielcov, keď sa na nás obrátite, prípadne budeme ešte dneska túto, tak budeme veľmi radi, poskytneme nejaké dodatočné informácie. Posledná čerešnička na torte. Bola zrealizovaná nedávno taká štúdia, z ktorej vyšlo, že binder jetting je práve taký spôsob formovania kovových dielcov, ktorý produkuje najnižšie emisie CO2. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.